Michal Novanský, nasadená jednotka na majstrovstvách Slovenska dorastencov. Aký to bol dneska zápas s Oliverom? No tak zápas by som zhodnotil tak dobre. Obidva sme hrali dosť dobre, ale zase z obidvoch strán tam bolo aj dosť chyb. Obidvom nefungoval servis, kebyže to bude také, treba ten servis troška zlepšiť. A také to bolo z obidvoch strán také troška horšie. Cítiš zo svojej pozície nasadené jednotky aj nejaký zvýšený tlak, alebo nie? A tak troška tam ten tlak je, ale to je, myslím si, že to je normálne. V ďalšom kole ešte nemáš jasného súpera, čaká ťa buď Jakub Kaťuch, alebo... Peter Naď. Áno, Peter Naď. Aké máš s nimi zápasové skúsenosti? No tak obidvoch poznám, tak myslím si, že či vyhra jeden alebo druhý, tak to bude dobrý zápas. Super, ďakujem pekne a držím ďakujem ti palca. Ja.